Nachádzame sa v zasadačke mestského zastupiteľstva na radnici v Trnave a práve teraz o 17.00 tu začne pilotný ročník participatívneho rozpočtu pre Trnavu. Vyzývali sme niekoľko týždňov už občanov, občianske združenia, celý sektor ľudí, ktorým záleží na tom, kam sa mesto uberá, k tomu, aby prišli, aby sme im vysvetlili, o čo sa jedná. Veríme, že budú mať už nejaké aj podnety, nápady, s ktorými sem prídu. A v ďalších fázach uvidíme, čo sa nám z toho vykryštalizuje. O participatívnom rozpočte som počul možno 2-3 roky dozadu, ako o nejakom projekte, prostredníctvom ktorého sa môžu občania spolupodieľať na vytváraní určitých projektov a tým pádom aj na prerozdelení verejných prostriedkov. Ono, aj to je vlastne ten dnešný cieľ, ktorý chceme dosiahnuť. Aby ľudia mohli povedať, áno, máme nejaký nápad, sme ochotní pre ňu niečo urobiť. Vlastne jediné, čo stojí medzi nami a realizáciou, sú možno tie peniaze a pomoc od samosprávy. Ja by som vás veľmi rád privítal na pôde radnice, respektíve v rokovačke mestského zastupiteľstva. Som naozaj rád, že sme sa zišli v takto hojnom počte. To som naozaj nečakal, takže zatiaľ som veľmi spokojný. Dnes sme tu preto, aby sme si spolu povedali niečo o tom, akým ďalším spôsobom sa môžete aj vy podieľať na zlepšovaní verejného priestoru alebo mesta všeobecne. A to prostredníctvom niečoho, čo sa volá participatívny rozpočet. A hlavne na to, aby sme si vysvetlili, čo to je a akým spôsobom sa na ňom môžete podieľať vy, je tu osoba viac ako povolaná. Je to pán Peter Nedorožčík z občianskeho združenia Utopia SA, ktorá vlastne pomáhala rozbiehať participatívne rozpočty na Slovensku vo všetkých mestách, ktorí zatiaľ pomohli. Takže ja mu týmto odovzdávam slovo. Ešte raz ďakujem, že ste prišli. Ďakujem veľmi pekne za predstavenie aj za možnosť vystúpiť tu. Budem vás dnes sprevádzať celým stretnutím s tým, že úvod máme rýchle za sebou. Mala by nasledovať moja prezentácia, aby som vás oboznámil, o čom asi participatívny rozpočet je, ako to vyzerá na Slovensku dnes s ním a čo sa chystáme spáchať túto v Trnave spolu s vami. A to by bola úvodná taká, povedzme, teoretická časť a potom by sme sa pustili už do práce, lebo ten participatívny rozpočet je o spolupodieľaní sa a spoluzapájaní. Takže druhá časť dnešného stretnutia by bola, povedzme, interaktívna a budeme sa predovšetkým z vás snažiť vytiahnuť prvé vstupné informácie, čo by asi participatívny rozpočet v Trnave mohol znamenať a akým spôsobom by sa asi mohol uberať. Potom by, ak ešte bude energia a čas, môžeme ešte v pléne si podiskutovať. Ja presne poviem potom aj o tom, ako budeme pracovať v skupinách a to by bol asi obsah dnešného stretnutia. Čo je participatívny rozpočet? Jeho definícia hovorí, že je to mechanizmus alebo proces, pomocou ktorého sa obyvateľstvo rozhoduje alebo podieľa na rozhodovaní o tom, kam smerujú všetky alebo časť dostupných verejných zdrojov. Participatívny rozpočet prvýkrát sa objavil v roku 1989. Bolo to v Brazílii v meste Porto Alegre, ktoré má približne 1,5 milióna obyvateľov a počas 3 rokov rozdelili obyvateľia na báze vlastne participatívnych mechanizmov kompletný rozpočet, ktorý je k dispozícii. A dnes už funguje participatívny rozpočet aj nielen v samotnom Porto Alegre, ale aj v jednej, ale aj v republike, ktoré je Porto Alegre hlavné mesto, čiže okrem niekoľkých brazílskych republik, už aj Filipíny uvažujú o tom, že zavedú participatívny rozpočet aj na štátnej úrovni. V súčasnosti existuje v rôznorodých podobách, už v podstate na všetkých kontinentoch. Z okolitých krajín sa najviac participatívnemu rozpočtu darí v Poľsku, odkiaľ som si priniesol aj toto tričko z mesta Lodž, kde sa rozrastá tempom asi 5 miest za rok približne. Dnes už je to niekoľko desiatok miest. Ako agenda je participatívny rozpočet zastrešovaný predovšetkým dvoma veľkými inštitúciami. Je to OSN, konkrétne jeho časť UN Habitat, teda časť OSN, ktorá sa venuje ľudským sídlam a samosprávam. A takisto Medzinárodný menový fond, ktorý odporúča participatívny rozpočet ako najefektívnejší spôsob pri spravovaní daní v rámci samosprávy. Na Slovensku OZ Utopia vzniklo v roku 2010
s jednoznačným zámerom a síce pokúsiť sa stvárať utopické veci tak, aby sa pretavili v realite. Participatívny rozpočet je jeden z projektov, ktorý v rámci utopie riešime a to utopické v súčasnosti sa pretavilo do reality v mestách Ružomberok, Banská Bystrica, Bratislava, Nové Mesto a zároveň v Mlynskej doline, kde spolupracujeme s Univerzitou Komenského a internáty pod správou UK majú pre študentov vlastný participatívny rozpočet. Začalo sa v roku 2011 na území vlastne hlavného mesta Bratislavy. Po dvoch rokoch v roku 2013 sme vypovedali spoluprácu ako utopia vtedajšiemu primátorovi, pretože tá spolupráca jednoducho nešla. A dnes je najďalej v rámci participatívneho rozpočtovania mestská časť Bratislava Nové Mesto, kde aj ja sám pôsobím. A práve teraz prebieha hlasovanie o roku 2016 a rozhoduje sa o sume vo výške 250 000 eur. V tom roku 2011 sme sa začali zaoberať najprv teóriou, načítavať dáta, potom sa nám postupne podarilo pozrieť na niektoré miesta, ako to funguje. A pripravili sme model participatívneho rozpočtu, ktorý sme si mysleli, že by mohol fungovať na Slovensku. S tým, že, ako som spomínal, participatívne rozpočty sú dnes už na všetkých kontinentoch, ale majú naozaj rôznorodé podoby. Majú samozrejme spoločnú definíciu a niektoré kritériá, ale porovnávať treba z latinskoamerické participatívne rozpočty s európskymi je veľmi problematické, pretože v Latinskej Amerike je nerovnosť a sociálne problémy a podobne tak obrovitánske, že v Európe niečo také vlastne ani nepoznáme. Takže tam je cieľom predovšetkým sociálna rovnosť. V Európe stále viac vystupuje do popredia inovácia, sebarealizácia, vytváranie ako keby nových služieb, nových možností a tak ako hovorí tričko, ktoré mám s nadpisom Kreuje, je to o mnoho viac o invencii, než treba zo sociálnej spravodlivosti. Ale samotná sociálna spravodlivosť je jadrom participatívneho rozpočtu. Keď sa vrátim k tomu modelu, tak sme sa rozhodli, že by mohol fungovať na takých troch základných pilieroch. S tým, že prvým pilierom sú priority, ktoré definujú, čo sa považuje za najdôležitejšie a najnutnejšie pre každú konkrétnu samosprávu. Získavajú sa prostredníctvom ankiet a prostredníctvom verejných stretnutí, ako výstupy z verejných stretnutí. Tu máte ukážku vlastne koláča, ktorý sa týka Nového Mesta, Bratislavy Nové Mesto. Tá vzorka je, už som zabudol, niekoľko 100 ľudí, s ktorými sme vlastne vyprofilovali takýto tematický koláč. Priority by mali slúžiť na to, aby mohli byť predkladané do zastupiteľstva a aby sa nejakým spôsobom mohli potom pretaviť a prejaviť priamo v rozpočte, ktorý sa netýka participatívnych mechanizmov, ale rozhoduje sa o ním klasickým zastupiteľským spôsobom prostredníctvom politických strán. Na Novom Meste približne v októbri sa snažíme zozbierať vždy najčerstvejšie, najnovšie dáta a poskytujeme im poslaneckým klubom tak, aby o tom mohli diskutovať, aby sa to nejako prejavilo v celkovom rozpočte. Druhý pilier predstavujú zadania. Sú to vysokorozpočtové zväčša, nemusia, ale zväčša sú to vysokorozpočtové investície, ktoré realizuje alebo obstaráva samospráva na základe občianskych podnetov. Tie vznikajú podobne ako priority, ale zatiaľ, čo pri prioritách ide, povedzme, o všeobecné témy typu sociálna pomoc alebo doprava, preprava, typy dopravy, pri zadaniach už ide o konkrétne veľké projekty. Ak mám uviesť príklad, v tomto roku na tom Novom Meste, tak ponúkli sme ľuďom 8 takýchto veľkých zadaní, ako napríklad chronická boľačka Slovenska, chodníky, ďalej údržba zelene a ďalšia výsadba zelene, transparentná samospráva, veľmi dôležitá požiadavka bola pre komunitu vlastne Nového Mesta zariadenie opatrovateľských služieb, ktorých v Bratislave veľmi veľký nedostatok. Toľko asi tak. Ako príklad, občianske projekty. To je to, čo sa nás týka teraz, v tejto chvíli v Trnave najviac, pretože toto má byť cieľom pilotného ročníka a vlastne takej skúšky participatívneho rozpočtu v Trnave. Ide o nízkorozpočtové investície, ktoré sa hýbú rádovo v niekoľkých tisícach eur a ktoré realizujú samotní občania v spolupráci so samosprávou.
Čiže na rozdiel od zadaní, kde realizácia prebieha prostredníctvom samosprávy alebo obstarávania verejného, ak samospráva alebo úrad nedokáže dané služby poskytnúť, v tomto prípade je tu možnosť realizovať tie projekty samotnými občanmi, teda vami. S tým, že samospráva poskytuje kompletný support v tom, aby boli obstarané veci, aby bolo zabezpečené všetko to, čo treba k tomu, aby bol projekt úspešne naplnený. O čom by občianske projekty mali byť alebo mohli byť? Za prvé, mohli by vytvárať nové verejné služby alebo inovovať jestvujúce. Za druhé, mohli by stimulovať alebo mali stimulovať alebo rozvíjať komunitné a susedské vzťahy. Tretia možnosť je revitalizácie verejných priestranstiev. Je to veľmi všeobecné, pokúsim sa to ukázať na konkrétnych príkladoch projektov. Môžeme sa posunúť ďalej. Takže, ak si zoberieme kategóriu A, vráťme to ešte raz, prečítam ju pre istotu. Vytváranie nových verejných služieb alebo inovácia jestvujúcich služieb. Môžeme prejsť zase naspäť. Vytvorenie novej služby, cyklodielňa. Cyklodielňa funguje v Bratislave, Nové Mesto, momentálne tuším druhý alebo už tretí rok dokonca. Funguje na báze dobrovoľníkov, je otvorená raz do týždňa, s tým, že kompletnú výbavu aj priestory poskytuje samospráva. Chalani mali len za minulý rok opravených, tuším, nejakých 600-700 bicyklov. S tým, že tá cyklodielňa funguje na tej báze, že nie len, že si prídete opraviť bicykel, ale zároveň vás vlastne ľudia, ktorí tam sú, naučia si ten bicykel opraviť aj sami. Takže je tam veľmi úzka spolupráca, odchádzate nielen s opraveným bicyklom, ale aj s nejakou zručnosťou. Prevencia sociálnej izolácie osamelých starších ľudí pravidelnými kontaktmi. Je to v podstate nová služba. Momentálne sa uchádza v participatívnom rozpočte o podporu tretíkrát s tým, že ak uspeje, tak je tu veľká ambícia zaradiť to už do klasických služieb, ktoré poskytuje úrad. Ten nápad a podnet vznikol už v roku 2011 v Bratislave. Pointa je veľmi cynická. V Bratislave sa relatívne často stáva, že idete domov, idete do vchodu, je tam neznesiteľný smrad, po chvíli sa ukáže, že v podstate je niekto mŕtvý, kto je úplne osamelý. A spozná sa to bohužiaľ až na základe vlastne toho neznesiteľného smradu. Takže prišli čiperné aktívne seniorky s tým, že radi by tomu predchádzali a pokúsia sa zmapovať osamelých ľudí, pokúsia sa ich kontaktovať a možno im vypomôcť aj nejakými službami postupne. Posledný príklad som vybral Kolíbska olympiáda. Je to projekt, ktorý realizovala miestna základná škola s tým, že dovybavili si verejné priestranstvo na škole novými cvičebnými prvkami, ale tá olympiáda sa už netýka len miestnych žiakov, ale pokúsili sa vtiahnuť aj deti, ktoré nechodia do tej školy a takisto aj rodičov žiakov tej konkrétnej školy, ale aj dookola bývajúcich ľudí. Nepamätám si počty, koľko sa na Kolímskej olympiáde prvej zúčastnilo ľudí, čo je ale veľmi dôležité, že tam boli aj mimo, teda ľudia mimo školy, čiže nielen žiaci, rodičia, učitelia, ale aj miestne deti. Zostalo zrevitalizovaný areál a chuť organizovať Kolímskú olympiádu aj do ďalších rokov. Sme pri komunitných a susedských vzťahoch. Opäť som sa pokúsil vybrať príklady rôznorodé. Prvý Gaudiho dielňa. Kúsok Nového Mesta, ktorý bol kedysi priemyselným parkom, dnes do veľkej miery chátrajúci a rozpadávajúci sa. Ide o stenu, ktorá sa tiahne približne 200 metrov bývalého priemyselného areálu, kadiaľ chodia ľudia z časti zvanej Mierová kolónia. Nápad bol ten múr oblepiť mozaikami, s tým, že snaha bola zapojiť deti miestnej školy, zapojiť miestnych obyvateľov a postupne sa z toho stal vlastne, dá sa povedať, že projekt už na úrovni Bratislavy. Projekt získal teraz nedávno podporu audiovizuálneho fondu a vlastne chystá sa teraz celovečerný dokument o tomto projekte. S tým, že k mozaikám už pribudli najnovšie aj graffiti a teraz najbližšie sa chystá workshop Gaudi versus graffiti. Spolu pre komunitu je projekt, ktorý ja mám osobne veľmi rád. Na fotke vidíte pracujúcich ľudí bez domova, ktorí vytvorili pracovnú skupinu pod teda dohľadom alebo spolupráci s občianskym združením, ktorý sa venuje ľuďom bez domova.
a začali čistiť istú časť, niekoľko ulíc v lokalite zvanej Zátišie. To, čo sa z toho teraz začína vytvárať, ďaleko prekročilo naše očakávania, pretože miestni ľudia začali komunikovať s ľuďmi z bezdomova a ľudia, ktorí sú ďaleko v rehabilitačnom programe pre ľudí bezdomova, v súčasnosti už vstupujú vlastne aj priamo na pozemky. To je štvrť, kde sú prevažne rodinné domy a podarilo sa vytvoriť skupinku ľudí, ktorí sa už nestíhajú treba starať o svoju záhradu. A postupne tam vznikajú vzťahy naozaj na báze face-to-face, teda personálne vzťahy, kde ľudia bezdomova začínajú sa starať aj o záhrady už konkrétnych ľudí, ktorí tam bývajú. Posledný príklad som vybral trh na Kramároch. Je to opäť snaha spojiť, máme tam celkom pekný preklep na Kramároch, spojiť ľudí, ktorí sú do veľkej miery atomizovaní. Kramáre sú skôr takisto mnoho rodinných domov, ale je tam relatívne aj veľa činžiakov, kde sa tí ľudia vzájomne nepoznajú. To, čo sa zatiaľ podarilo, bol malý vianočný trh, kde sa zišlo, zase si nepamätám čísla, niekoľko sto ľudí s tým, že už sa začala okolo tej iniciatívy zoskupovať postupne niekoľko organizácií a združení od, ja neviem, chlapčenského spevokolu, cez miestnu základnú školu, mamičky, ktoré riešia burzy a podobne. Dobre, môžeme sa posunúť ďalej. Posledný príklad projektov, teda revitalizácia verejných priestranstiev. Opäť projekt prvý, pestujeme dobrodky. Verejné priestranstvo sa týka areálu základnej školy, bol to zdevastovaný priestor, kde sa kedysi riešili pestovateľské práce, ktoré už dávno nie sú vo výučbe. A ten priestor bol zdevastovaný, chodievali tam často aj ľudia bezdomová, ktorí tam popíjali a robili bordel. Ale opäť s iným občianským združením sa podarilo vytvoriť pracovnú skupinu ľudí bezdomová, ktorí urobili vyvýšené záhony. A dnes tam deti zo základnej školy vlastne na báze dobrovoľnosti, ale majú tam pestovateľské práce a učia sa, že teraz taká mrkva nerastie v supermarkete, ale v pôde a akým spôsobom sa to asi dá spraviť. Ale došlo k revitalizácii verejného priestoru a zároveň prepojenia komunít, ktoré by sme asi naozaj nečakali a ktorých by sme sa asi v prvom momente aj celkom báli, teda ľudia bezdomova a žiaci základnej školy. A ďalší príklad som vybral Vinica, mobilná záhrada. Vybral som ho preto, lebo je to veľmi úspešný projekt, ako vidíte, tých ľudí, ktorí sa rozhodli predovšetkým z tých činžiakov tam vzadu začať si pestovať aspoň po troške vlastnú zeleninu, ale predovšetkým utužovať susedské a komunitné vzťahy. Ak by ste náhodou šli okolo, tak v podstate minimálne 2-3 krát do týždňa ste tam mohli zažiť susedskú grilovačku a ľudí, ktorí si tam v malom niečo pestovali. Vinica sa nepodarila z veľmi jednoduchého dôvodu. Po tom, čo sa nakúpili korene a umiestnili sa do zeme, do 2 dní to dokázal niekto prísť a celé na kompletku ukradnúť. Takže Vinica zatiaľ neúspela s tým, že ľudia sú naštvatí, majú chuť to skúsiť ešte raz, ale mobilné záhrady je priestor pre grilovanie, stretávanie sa vlastne tých ľudí z tých činžiakov tam zostáva a stále funguje. Posledný príklad, ktorý som vybral, je taký úplne klasický. Jedná sa o vnútroblok na uliciach Americká, Račianska, s tým, že tam vidíte stretnutie prvé susedské, keď sme sa začali s ľuďmi baviť o tom asi, akým spôsobom a čo by sa tam dalo urobiť. Zatiaľ sa tam uskutočnila jedna veľká brigáda, niekoľko menších a vyzerá, že z toho vznikne priestor, kde budú cvičiace prvky pre dospelých a pre seniorov. S tým, že aspoň do istej miery opäť sa podarilo to, že sa dajú do reči ľudia, ktorí sa poznajú trebárs aj niekoľko rokov, ale vedia o sebe iba to, že bývajú v tej istej lokalite. Opäť sa vrátim teda ešte k tomu modelu. Povedali sme si, že má teda 3 mechanizmy. My tu v Trnave sa teraz pokúsime vyskúšať práve tú časť, tú projektovú, malú, ale veľmi aktívnu. S tým, že ešte poviem o formách participácie, teda o možnostiach zapájania sa. To klasické, čo poznáme asi všetci, čo nám vlastne súčasná forma demokracie umožňuje, je, že sme informovaní. Veľakrát sme informovaní o tom, čo nás nahnevá, možno rozčúli. Niekedy už našťastie sme informovaní o tom, čo nás poteší, ale ten základný ako keby stavebný kameň
toho, aby sme sa mohli spolu podieľať, je informovanosť. A druhá možnosť, ktorú máme, je istá miera občianskej kontroly, ktorá spočíva v tom, že existujú rôzne formy pripomienkového konania, ale predsa len tieto dve možnosti sú k dispozícii. To, čo robí participatívny rozpočet, je, že ich prehlbuje do mnoho väčšej miery. Tá informovanosť, tu nebudem až tak rozoberať, dotknem sa kontroly. Tam, kde už bežia v participatívnom rozpočte zadania, teda vysokorozpočtové investície a kde treba samospráva obstaráva, tam je možnosť občianskej kontroly v tom, že ľudia môžu, ktorí navrhli to zadanie a pracovali na ňom a podarilo sa im investovať dostatok času a energie na to, aby z toho vznikol naozaj projektový zámer, a môžu treba sedieť v komisii. A to nové, čo prináša participatívny rozpočet, je navrhovanie. A to je to, čo si do istej miery snáď dnes vyskúšame. Ďalej je to spolurozhodovanie a takisto spolurealizovanie. Takže projekty, ktoré, ak sa nám ich podarí dať dokopy a uspejú v nejakej forme rozhodovania, ktorú si zvolíme, budeme môcť spolurealizovať. Čo sa týka spolurozhodovania, to je posledná teoretická vec, ktorou vás chcem oboznámiť. Ako som spomínal, participatívne rozpočty majú naozaj rôznorodné podoby a aj mechanizmy, ale majú minimálne 5 spoločných charakteristík a jedna z nich, tá pre mňa aspoň najzásadnejšia, je, akým spôsobom sa spolu rozhoduje. Sme zvyknutí na klasickú formu hlasovania, ktorú využíva aj participatívny rozpočet, aspoň do istej miery, s tým, že využívame aj fyzické a internetové hlasovanie, ale to najzásadnejšie je tzv. Deliberácia alebo verejné zvažovanie. Ide o forma diskusie, ktorá je moderovaná a v ktorej ľudia hľadajú konsenzus. Verejné zvažovanie vyzerá tak, že či už riešime problém, konflikt alebo nejaký návrh, tak ľudia, ktorí sa do neho zapoja na začiatku, na konci celého procesu vidia mozaiku, v ktorej vidia aj svoju časť. Ale zároveň tam vidia to, ako sa prejavili ostatní, takže prebehne istá časť sebarealizácie a toho, že ja som do toho niečo vložil, ale zároveň, že som počúval, že som sa učil spolu s ostatnými a že sme vytvorili nejakú formu kolektívneho diela. To je jedno, či je to projekt, alebo je to riešenie problému, alebo je to riešenie konfliktu. Tá zásadná definícia participatívneho rozpočtu je teda o tom, že hlasovanie sa využíva len v dvoch prípadoch. Prípad číslo 1 je nás strašne veľa a jednoducho, trebárs v Trnave, ak sa budeme rozhodovať o projektoch, pár tisíc ľudí sa nedokáže zísť na jednom mieste. Ak by sme chceli robiť moderované diskusie, tak by sme mohli začať teraz v septembri, by sme boli vybavení. Čo je teda nereálne, nemožné, preto sa využíva hlasovanie. A druhý prípad hlasovania, kedy sa môže v participatívnom rozpočte využívať hlasovanie, je, keď sa deliberácia, respektíve to verejné zvažovanie, nepodarí. Teda väčšina berie. Môžeme ísť ďalej. Prejdem teraz už priamo k Trnave a k pilotnému ročníku. Sme na konci februára s tým, že náš plán, ako zrealizovať ten pilotný ročník, je rozdelený do 4 etáp. To, čo sa zatiaľ podarilo, je sformovať pracovný tím, takzvanú kanceláriu pre participáciu. Zverejníme kontakt, zverejníme možnosti, každý z vás bude môcť prísť, ak bude chcieť, konzultovať aj osobne. A to, čo sa podarilo, čo je teda úplne najzásadnejšie, je, že sa v tohtoročnom trnavskom rozpočte objavila kolónka participatívny rozpočet, kde boli vyčlenené financie. A momentálne máme k dispozícii vlastne iba pre projekty 20 000 eur. Na to, aby sme si vyskúšali, či nám to pôjde, či z toho vypadnú zaujímavé veci, či nás to bude naplňať. Čo sa týka tých etáp, sme teda na začiatku pri prvom verejnom stretnutí s tým, že celá prípravná fáza bude trvať od februára do mája. Zhruba do polovice mája. Po tom verejnom stretnutí, ktoré realizujeme dnes v budove... Tatrasklo sa volá tá budova. Stokrát ste mi to povedali. Bývalé Tatrasklo. V bývalom Tatraskle v útorky večer budú termíny preto, aby sa mohli stretávať tematické skupiny a pracovať a rozvíjať vlastne návrhy projektov. S tým, že máme dostatok času na to, aby sme nachystali prostredníctvom tých stretnutí a spoločnej práce projekty v jednotlivých konkrétnych témach.
V máji prebehne rozhodovacia fáza, teda prebehne deliberatívne fórum a hlasovanie. A od júna do decembra by vlastne mal prebiehať realizačná fáza, teda mali by sa realizovať prvé projekty, ktoré nám zo spoločnej práce vypadnú. A na konci decembra by sme sa mali opätovne zísť, dúfajme, že v hojnom počte, kde by sme si vyhodnotili celý proces, vyhodnotili by sme si aj realizácie jednotlivých projektov a povedali by sme si, do akej miery a či vôbec nás to baví a či máme chuť vlastne v tom pokračovať a zároveň aj akým spôsobom. Toľko moje úvodné slovo. Ďakujem za pozornosť. Zdá sa mi, že som hovoril relatívne dlho. Prejdeme teraz k tej interaktívnej časti. Pracovný tím mi referoval, že ste takí relatívne indiferentní a prekvapení na začiatku boli z toho, že sa od vás niečo chce a nejak sa vám nedarilo zadeliť do skupín. Takže teraz dáme druhý pokus s tým, že poprosím vás, aby ste si vybrali nejakú skupinu, ktorá vás zaujíma najviac, alebo konkrétnu tému, ktorá vás zaujíma najviac. Nie je to tak, že ako náhle raz sa prihlásite k nejakej téme alebo skupine, je to fatálne, koniec, nikdy nemôžete prejsť inám. Ak po 10 minútach zistíte, že toto nie je to, čo by vás úplne zaujímalo, alebo kde sa viete prejaviť a kde sa viete zapojiť, pokojne zdvihnite zadok a presunte sa do inej skupiny. Dobre? Idem k technickým veciam. Zostaneme všetci tu, alebo využijeme aj hornú miestnosť? Na chodbe, hej? Dobre. OK, tak dobre, skúsme to tak, že na chodbe sa zhrkne skupina ľudí, ktorých zaujíma verejný priestor. Čiže či už zeleň, alebo úpravy vnútroblokov, parky, verejné priestranstvá a podobne. Poprosím vás, kto má na starosti verejný priestor a zeleň? Skús vyjmiť ruku kľudne vyššie a povedať túto. Takže tuto k Majke, nech sa páči, kto by si chcel pobaviť o verejnom priestore a o zelení, nech sa páči za ňou. Kultúra. Kultúru máme tuto. Skúste sa pobrať tam do tohto kúta. Kto by chcel ku kultúre, ešte raz ruka hore a nech sa páči tam tým smerom. Dobre. Preskočím. Doprava. Doprava, túto sa hlási kolegyňa Maťka a skúste sa zhromaždiť, povedzme, túto hore. Dobre? Pomaly sa tam pober. Doprava tam. Deti rodiny máme túto. Skľudne sa zhromaždite tu zatiaľ a uvidíme, dobre? Čiže deti rodiny, kto má záujem o tému deti rodiny, sem sa. Seniori. Seniorská téma, poprosím vás tamto na tú stranu dozadu. Kto máme seniorov? Kto má seniorov? Seniorov má flipchart, pohyblivý flipchart. Zostáva nám skupina rôzne. Ak ste sa nenašli alebo neviete, hore ruka, skupina rôzne je tuto. Môžete priniesť vlastné témy, ak sa neviete nájsť v tomto, alebo si odkonzultovať, či by ste sa mohli presunúť v nejakej téme. Takže skupina rôzne, nech sa páči sem. Vyzerá, že sa zoskupujeme. Nech sa páči, môžete sa pustiť do práce. Chcel by som, aby bol nám taký brainstorm v podstate, aby každý z vás bol myšlienku, čo vám napadá ako vhodná téma, čo vám napadá ako téma, ktorá by mohla v rámci kultúry prispieť. To je vydláždené a tam nikto nechodí. Takže aby sme sa nejako všeobecne. Ďalší, keď môžem ešte hovoriť ďalej, ďalší kotník na Hlbokej ulici, pred myslím, že to je... Počkajte, musíme to zapísať. V podstate ten prvý chodník bol ktorý? Park Janka Krála. Sad Janka Krála. Park Janka Krála. To je bývalý staničný park. Môžem ja? Páči sa. By sme mali taký možno
Čiže sa trafila, takže správne oplotenie v rámci nejakého športového areálu, že či by sa dalo, že či by to sem patrilo, ale... To je skôr úpravy, čo bola tá prvá téma. Takže som prišla neskôr, takže som ani tu už medzi dverami nepočula. Vy ste už nepočuli, ako no. Sú rozdielené skupiny. Je to šport, ktorý je dostupný každému zadarmo, keď takéto ihrisko funguje, ale mne skôr aj o to, aby sa k tomu hlavne dostala mládež, lebo ja osobne som začal s týmto športom preto, že nechcel som vychodiť do posilovne dvíhať činky, ale chcel som robiť niečo dostupné a preto sme si vybrali aj lokalitu. To je zatiaľ náš návrh, neviem, ako teda už na tým asi rozhodne páč to. My sme rozmýšľali nad lokalitou na družbe, kde je ihrisko pre deti. Medzi tým je taká voľná plocha, kde by bolo úplne plné na jedne, ale to je street workoutový ihrisko. A toto je taká naša hlavná myšlienka. Mládežnícke centrum. Dobrovoľnícke mládežnícke centrum, v ktorom by stredoškoláci boli, ktorí by sa mohli realizovať svoje vlastné nápady v konkrétnom prostredí, momentálne teda v jame na družbe. Že univerzitné pastoračné centrum, ktoré funguje? To nie je, univerzitné pastoračné centrum, áno, toto je viac širšie zamerané, áno, a teda nie je to zamerané na seba, na svoju vlastnú činnosť, ale práve že von. Tá stredoškolák príde s tým, že mne to vadí to, že toto a toto sa tu dialo, že sa nepoznáme ako susedia, toto boli že susedské vzťahy a komunitné vzťahy a tak ďalej. Tak kľudne ten mládežník môže vymyslieť nejaký nedelné popoludne, nejaký program pre rodiny z družby, ktoré sa stretnú proste v tej jame, kde je obrovský priestor, niečo také. Literárna kaviareň, ktorá vlastne by poskytovala priestor na to, pretože v Trnave pôsobí veľmi veľa mladých literátov, umelcov, ktorí píšu všelijakú žánrovú poéziu, prózu a dostali by priestor na prezentovanie sa v oblasti svojej tvorby. Určite by bolo tých nápadov viac, mohla by to byť aj prezentácia nejakých hudobných zoskupení, čiže z každej oblasti umenia a z každej oblasti kultúry by sa dal poskytnúť priestor mladým umelcom. Čo by sa dalo pre tých rodičov, možno sa ich opýtať? Bola to aktivita rodičov, ktorá vyšla zo spodu, to znamená, že tam viacerí stretli a povedali si, že takto chcú a vynútili si to, hej, čiže je to aj také. Ale dobre. Idete na tréning, čo to robíš? Áno, áno. Takéto príkladanú. Ešte by som chcel, aby sa Trnava dostala do povedomia, alebo postupne, s takého zooparku. Zoopark si predstavujem ako... Aj sa stretávam nejakou skupinou mladých ľudí, ktorí majú tiež takúto podobnú myšlienku. A že kde by bola, či už aj domáce zvieratá, kde by boli aj, neviem to nazvať, ne, že divoké, že by tam, ale proste nie domáce zvieratá. A kde by mali možnosť s rodiny s deťmi, kde by mohli občania vôbec mať kontakt s prírodou, kde by videli, ako sa krmia, kde by videli, ako sa žije, kde by bol ako históriu, kde by nejaké, ale samozrejme také farmárstvo, aj historické. Tretina ľudí chce takto, tretina takto a tretina povie, nechajte to tak, ako to je. No teraz si vyberte. Možno tu dopravci by mohli určiť okruhy a okruhovanie týchto spôsobov. Tam, kde sú existujúce komunikácie, stačilo by tam len vyznačiť proste pásy pre cyklistov. Čo by mohli urobiť aj dobrovoľníci z materiálnej podpory mesta. Reagujeme nízko práve denné centrum, tuto na hlavnej ulici. A tam nám chodí zhruba 30-40 ľudí bezdomova denne. Nie len ľudí bezdomova, ale 80% sú tu teda bezdomovci. A sme rozmýšľali, že čo s nimi, ale sme to debatili teda aj spolu so zástupcami z mesta. Chceli by sme vytipovať 3-4 na začiatok autobusové čakárne, zastávky a spolu s týmito ľuďmi, mal by ich na starosti niekto z charity alebo nejaký dobrovoľník, a spolu s týmito ľuďmi čistiť, starať sa o tieto autobusové zastávky. Zatiaľ je to nejakom štádiu takom úplne jednoduchom plánovacom, ale tento rok by sme radi do toho teda vstúpili a spustili to. Sociálne vylúčení, o ktorých široká verejnosť nemá vôbec dobrú mienku a asi aj zaslúženie, by sa mohli takto spolu podieľať na revitalizácii verejného priestranstva, konkrétne tých autobusových čakárov. Ďalší, ďakujem. Bezdomovci sú moje dobré portfólium. Ja im mám na Linčanskej asi 30 máme bezdomovcov, takže máme s nimi veľké problémy, to je pravda. Oni dosť nám narobia bordel a teraz my nahávame, aby takisto robili poriadok. V rámci aktivačných práv oni si povinni takisto odpracovať 32 hodín týždenne a potom dostávajú tú sociálnu dávku.
No a ja navrhujem, ty navrhuješ autobusové zastávky a ja navrhujem. My máme všade na Linčanskej, pokiaľ tu pán viceprimátor hovoril, on bol kedysi predsedom Komisie pre životné prostredie, ja som bol podpredsedom, tak my ako dlho spolupracujeme, ale poviem to. Ja navrhujem, aby títo bezdomovci a takíto ľudia bezdomovci, aby ich začali využívať na opravu chodník. My máme veľa zelené, áno, šrávniky a všetko máme porušené. Tie autá vám krížom idú a po chodníku. To znamená, týchto ľudí ja chcem využiť na Linčanskej na opravu týchto, revitalizáciu zelených vôd. Áno, pretože pozor, treba si uvedomiť, že ideme do záverečnej časti dnešného stretnutia. Chcem vás všetkým poďakovať už teraz, ešte raz to urobíme na záver, za príjemnú pracovnú atmosféru. Ospravujem sa všetkým, ak som sa náhodou niekoho dotkol, lebo som behal dookola a skracoval všetkým príspevky. Čože moja nevďačná úloha tak, aby si každému ušiel aspoň kúsok toho priestoru. Čo nás čaká teraz v záverečnej časti? Vybrali ste si každá skupina hovorcu, skúsili ste si prvýkrát, nie s fatálnymi dôsledkami, ale tak nejak zahlasovať a po tej spoločnej práci a počúvaní sa navzájom a hovorení si tak vytipovať 5 zásadných prioritných vecí. Ešte raz opakujem, aj to, čo sa neobjavilo medzi prioritami, neznamená, že sa stratí. S tým budeme pracovať ďalej. S radosťou vám oznamujem, že už je funkčná stránka, čo ste možno aj zachytili, pre participatívny rozpočet v Trnave oficiálna. A tá webka znie PR, ako participatívny rozpočet, .trnava.sk. Predpokladám, že ak ešte nie, tak čo skoro nájdete vlastne aj pár na hlavnej stránke mesta Trnava. Dobre. Takže ideme do záverečnej časti. Ja vyzvem vždycky jednu skupinu po druhej, aby ste dostali informáciu, že čo sa udialo v iných témach a aby ste odišli aj s tým, že vložili ste niečo svoje, ale dozvedeli ste sa aj o témach, ktoré sú možno viac na okraji vášho záujmu, ale ako vzdelaný Trnavčania s tým, že čo sa bude diať ďalej. Zase budem prísne nepríjemný a dám každému maximálne 5 minút, aby sme postupovali efektívne. Takže idem podľa toho, ako som si zapísal skupiny a termíny, poprosím maminy s deťmi ako prvú prezentáciu. Ďakujem, dobrý večer, moje meno je Beata Popolková a ja sa teda pokúsim tak stručne zhrnúť tých pár bodov, na ktorých sme sa dohodli. Musím sa takto zboku, aby som na to videla. Samozrejme, tých návrhov padlo niekoľko a po krátkej diskusii sme sa dohodli na 5 bodoch. Prvým bodom, pri ktorom sme mali pocit, že nám tu chýba, je akési špeciálne poradensko-konzultačné centrum, ak by sme ho takto mohli skrátke pomenovať, ktoré by malo byť zamerané najmä na výživové poradenstvo pre deti a rodiny, rodinných príslušníkov, blízkych a priateľov, ktoré sú postihnuté, majú nejaké zdravotné postihnutie. Primárne sme sa zameriavali na diabetes, ktorý ale je spojený aj s rôznymi inými aspektmi. A preto toto centrum by sa malo zameriavať nielen na stravovacie návyky a výživové poradenstvo, ale samozrejme sa zameriavať aj na to, ako sa s touto chorobou vysporiadať, ako s ňou žiť, ako predchádzať rôznym iným následkom týchto zdravotných postihnutí a chorôb. Druhým bodom je komunitná inklúzia. Vnímame ako veľmi dôležité, aby aj deti z málo podnetného prostredia mali možnosť zažiť aktívny a bestrý život. A preto vnímame ako zaujímavý nápad alebo podnet, aby rodičia z vynikajúco fungujúcich rodín, ktoré aktívne trávia čas so svojimi deťmi, vytiahli aj deti z malopodnetných prostredí a skúsili sa im viac venovať a ukázať im aj iné možnosti kultúrneho a spoločenského vyžitia. Ďalším bodom sú manželské a rodičovské večery. Táto téma síce je tak stručne pomenovaná, ale zahŕňa to samozrejme viac.
Išlo nám najmä o možnosť konzultovať, získať nejaké rady alebo mať možnosť sa porozprávať o, nielen o manželských starostiach, trápeniach. Samozrejme je veľa ľudí, ktorí majú problémy za psychologom a podobne, čiže toto by bola možnosť, kde sa ľudia môžu stretnúť a úplne nezáväzne sa porozprávať, ako tú svoju situáciu prežívajú a dať si rady. Čiže to je z toho manželského hľadiska, ale takisto sme sa pozerali aj na rodičovskú stránku a mal by tam byť venovaný priestor aj vzťahovej výchove. Čiže napríklad, ako vedome vychovávať svoje deti. Ďalším bodom zhodli sa na mládežníckom centre, ktoré by malo byť orientované najmä na mládež, čiže deti od základnej strednej školy. A malo by im poskytovať priestor, kde sa budú stretávať, zhromažďovať a kde budú mať možnosť nám prezentovať svoje nápady a vízie na zlepšenie života vo svojej komunite. Čiže aby nemali obavu realizovať niečo, na čom im záleží a niečo, o čom vedia, že sami by to možno nezvládli, ale v rámci tej svojej komunity sa im môže zdariť. A posledný bod. Máme vzdelávanie rodín. A tam sme sa zameriovali najmä na finančnú gramotnosť a malo by to fungovať ako určité informačné centrum v zmysle nejakého sociálno-právneho vzdelávania, tak aby každý jeden rodič mal možnosť sa na niekoho obrátiť a zistiť si informácie, keď potrebuje poradiť, aby vedel, kam má ísť, na koho sa obrátiť a kde získať tie informácie, ktoré potrebuje. Takže toľko za našu skupinu Deti a rodina. Poprosím teraz skupinu Verejné priestory a zeleň. Dobrý večer, ja som Mária Korcová. Teda vám zhrniem v rýchlosti to, čo sme vybrali. V rámci pracovnej skupiny Verejný priestor sme vybrali 5 prioritných tém, a to letná promenáda. V podstate ide o nejaké kultúrne a atletické vyžitie v promenáde pre rodiny s deťmi. Boli tam nejaké programy, už nepamätám naozaj. A niekto doplniť niečo na rýchlo? Tá pani už odišla. Ja už odišla. Viete niekto doplniť niečo na rýchlo? Pri letnej promenáde, sem s tým. No, išlo v podstate o ten priestor, ktorý sa momentálne využíva na dýchovky tam kedysi bývali, v lete tam teraz bývali také tie jedno pár akcií, tam bolo v piatok, neviem, ako sa to volalo, Proma Friday, áno, tak ten navrhovala upraviť, ale trošku iným spôsobom, že vlastne hľadisko by bolo na tej strane, kde je teraz vlastne javisko, a tam by bolo sedenie, ktoré by sa dalo možno potiahnuť hore do toho kopca. Dobre, takže o toto nejako išlo. Ďalšia bola sídliskové komunitné záhrady. To je asi každému jasné, čo to znamená. Potom táto téma bola najdôležitejšia pre členov, a to separácia bioodpadu. Ďalej revitalizácia zeleného pásu za Kauflandom. Myslím, že asi Trnavčania vedia, o ktorý park sa jedná. Posledná téma bola oživenie ružového parku plus prepojenie so záhradou z knižnice. To je také rýchle zhrnutie. Nech sa páči. Ďakujem, že sú to rýchle zhrnutie. Ideme k skupine rôzne. Takže dobrý večer, moje meno je Lenka Selecká. Ja by som predstavila tie nápady, ktoré vznikli v našej skupine. My sme boli relatívne malá skupina, takže Čiže v Bratislave prebieha pravidelne bratislavské bublifukovanie a nápad by bol, aby prebiehalo rovnako aj trnavské bublifukovanie, pokiaľ teda viete, o akú akciu sa jedná. A druhé by bolo kultúrne a sociálne centrum pre mladých, ktoré si je vlastne spojené so skateparkom a v podstate sa jedná o komunitné stretávanie sa mladých ľudí. Ďalším nápadom bol zoopark, ktorý by bol vlastne v podobe takého farmárstva, kde by sa chovali domáce i divoké zvieratá a
deti by si budovali vzťah k zvieratám a k prírode ako takej. Potom mestský, alebo teda trnavský charity store, kde by v podstate išlo o budovanie mechanizmu svojpomoci a ľudia by mali možnosť veci, ktoré už sami nechcú, tam doniesť, ktoré by sa potom mohli predať za symbolický poplatok. S tým súvisí aj iný nápad, trošku, ale je to na podobný princíp, a to by bol vlastne o výmennom obchode, kde by bolo možnosť, keď niečo nechcete, by ste doniesli do toho priestoru, ktorý by sa na toto vymedzil, a iný človek, teda ten istý človek, ktorý by doniesol povedzme dve trička, tak by si zobral iné dve trička, takže v tomto smysle výmenný obchod. Potom máme tu elektronické formuláre priateľské ľuďom a priestor, ktorý sa nachádza pri železničnom podjazde, to je Dohnanýho ulica, tam by mohol byť graffiti priestor, pretože je to zatiaľ teda vyzerá dosť zle na tom mieste. A nakoniec nápad s mestským biznis akcelerátorom. A k tomu akcelerátorovi, aby mohol autor viac povedať, lebo ja teda neviem úplne presne. A v podstate ide o vybudovanie priestoru, kde by sa mohli stretávať mladí, ale aj skôr starší ľudia, ktorí ašpirujú k vytvoreniu si nejakého svojho podnikania. No častokrát to skončí iba pri nejakých tých šenkových rečiach, nemajú sa na koho obrať, nevedia ako ďalej. A tento priestor by im poskytol proste základné podmienky na to, aby ten svoj nápad mohli realizovať do nejakej uskutočniteľnej formy. Samotný priestor by bol podporovaný tým facilitátorom, ktorý by na jednej strane prinášal aj súkromný sektor, to znamená lokálne spoločnosti z Trnavského kraja, ktoré by mohli poskytnúť daným ľuďom, ktorí si tam vytvárajú si spoločnosti, nejaké prvé zákazky. Vďaka aspoň istú časť ľudí to zasiahlo a ten obraz si myslím, že je celkom plastický, o čo by asi šlo. Tak idem ďalej a poprosím kultúru. Takže moje meno je Viera Peterková, bola som teda zvolená za hovorcu našej skupiny. V našej skupine okrem kultúry bol aj šport, čiže prvým našim vybraným projektom bolo podpora Street Workout. Je to vlastne cvičenie vlastným telom. Mladí nadšenci chceli, aby sme vyhradili alebo upravili verejný priestor medzi zadaňovým úradom medzi detským ihriskom a seniorským ihriskom tak, aby tam boli umiestnené hrazdy a cvičiace nástroje, možno by povedali viac, ale asi ani netreba, na ktorých by mohli cvičiť váhou vlastného tela. Takáto možnosť je na Slavii, že vraj je teda veľmi frekventovaná, využitá až príliš a nie je možné sa tam dostať najmä v lete. Čiže toto by bol vlastne zásah do športu, ale aj verejného priestranstva. Druhá bol nápad jednej pani, ktorá navrhla vytvoriť takú v podstate popularizačnú hru o histórii mesta Trnava. To sa spojilo vlastne s poslednou aktivitou, ktorá už je tu prečiarknutá, kde by sa v rámci popularizácie mohla, keďže pod mesto padajú všetky základné školy na území mesta Trnava, mohla by sa zaviesť taká súťaž o histórii mesta Trnava, potom by mohli vyhrávať trebárs túto spoločenskú hru. Tá spoločenská hra by obsahovala kvízové otázky, bolo by to niečo podobné ako Slovensko a súvisela s tým ešte ďalšia požiadavka, že by sa mohli potom zlepšiť popisky historických pamiatok na území mesta Trnava. Čiže to by bola druhá aktivita. Tretia aktivita je zriadenie mestskej galérie. Ideálnym priestorom by bola budova Tatraskla, práve kde sa budeme stretávať, kde už aj niektoré výtvarné aktivity sú. Na území mesta pôsobia viaceré inštitúcie, ktoré sa zaoberajú umením, či už sú to školské inštitúcie alebo mimoškolské, čiže pre nich by sa vytvoril priestor, kde by mohli prezentovať svoje diela a takýmto spôsobom dosiahnuť určitý úspech. Ďalším bola literárna kaviareň, kde by sa vlastne mohli prezentovať zase literárni umelci, ale aj mladí začínajúci hudobní umelci, ale aj nie len začínajúci, ale aj renomovaní hudobní, kde by sa prezentovali diela umelcov, ktoré vznikli na území mesta Trnava, či už vlastne z radov študentov stredných a vysokých škôl, alebo aj základných, alebo aj iné. A posledné podporené je Rádio Bunker, pán, ktorý prezentuje toto rádio, ponúkol možnosť v rámci toho priestoru, ktorý oni majú, vytvoriť priestor,
na prezentáciu mnohých iných nápadov, ktoré sa v oblasti kultúry môžu realizovať, na prezentáciu práve aj mladých začínajúcich kapiel alebo iných združení, speváckých skupín a podobne, ale ponúkol aj priestor pre prácu dobrovoľníkov a možno aj nejaký pracovný pomer, neviem, dohodovo výkon, tak ani nie dobrovoľnícky, dobre, to už nepovedal, čiže to by bol piatý. A šiestý, ktorý ešte si dovolím spomenúť, je v podstate požiadavka na mestský úrad ako taký, čiže na úradníkov, a to je, aby sa na internete vytvorila stránka, na ktorej by boli vypísané priestory, ktoré sú vo vlastníctve mesta Trnava, ktoré sú verejne využiteľné na určité aktivity s ich cenníkom, a v podstate by bola požiadavka, aby mesto Trnava oslovilo aj iné inštitúcie, ktoré ponúka priestory na území mesta Trnava, aby mohli ľudia, ktorí chcú organizovať určitú kultúrnu aktivitu, vedieť, že tieto priestory sú k dispozícii za takúto cenu a za takýchto podmienok. Čiže to bola tá požiadavka, ktorá ani nie je projektom, ale skôr požiadavkou na mestský úrad. Ďakujem. Dobre, ideme k predposlednej pracovnej skupine. Poprosím seniorskú tematiku teraz. Takže dobrý večer vám prajem. My ako skupina seniorov sme mali viacero podnetných návrhov a nápadov. Nič však konkrétnejšie sme nesformulovali, ale máme tu oblasti, ktorým by sme sa mohli venovať. Je tu vyhľadávanie a kontaktovanie seniorov, ktorí sú v sociálnej izolácii, teda vlastne aby sa nestalo, že ľudia, ktorí nemajú nejaké prostriedky alebo nemajú rodinných príslušníkov, aby neostávali v izolácii. Ďalším nápadom, ktorý bol veľmi aj taký podnetný, je vytvorenie prenosného petangového ihriska pre seniorov, alebo teda aj pre širšiu verejnosť. Ďalší nápad sme mali, seniory vzdelávajú deti zo sociálne znevýhodneného prostredia, vlastne spôsobom, že ľudia, dobrovoľníci, seniori, ktorí majú nejaké pedagogické skúsenosti alebo majú nejaké vedomosti, tak by boli ochotní vzdelávať deti zo sociálne znevýhodneného prostredia. Potom ďalšou oblasťou bola výpomoc pre seniorov v rámci takých bežných denných potrieb, ako je napríklad návšteva lekára alebo návšteva, teda potreba ísť do obchodu a v rámci týchto každodenných potrieb nejaký spôsob pomoci pre nich. No a poslednou oblasťou, ktorou sme sa zaujímali, bol návrh vlastne vytvorenie priestoru, kde by seniori spomínali na Trnavu. A teda vlastne miesto na nejaké sprostredkovanie si spomienok rôznych alebo zážitkov v rámci teda Trnavy alebo okolia Trnavy s možnosťou napríklad aj vytvorenia publikácie. Ešte tu bol vlastne aj návrh, že v týchto spomienkach zapojiť napríklad aj filatelistov alebo rôznych ľudí, ktorí sa o túto oblasť zaujímajú, čo sa týka napríklad aj histórie, čiže vytvoriť nejaké také komunitné miesto pre stretávanie sa ľudí s takýmito záujmami. Zostala nám teda posledná pracovná skupina doprava. Dobrý večer, moje meno je Kastela a prezentujem oblasť dopravy, kde sme vybrali témy chodníky. Tu sa jedná o vybudovanie nových chodníkov, kde je, dá sa povedať, vyšlapaná zeleň. Najvypuklejšie je to v parku Janka Krála. Je tam vyšlapaný ten chodník, záleží, jak je blato, aj na šírku 10 metrov. Ďalší taký vypuklý problém je na Hlbokej, medzi pred obytným domom 18 až 22, kde zase je v zeleni vyšlapané, nakoľko tam pri tom obytnom dome sa zabral chodník parkovacími miestami. Druhý taký problém alebo návrh je na čistenie ulic, kde tie ulice sú nečistené efektívne, pretože tam parkujú auta. Je tu taký návrh, že by organizácia, ktorá čistí tie ulice, dala deň predtým dopravné značenie prenosné, aby tam bolo zákaz státia, aby sa ulica skutočne vyčistila. Treťou oblasťou bola dopravná koncepcia, to je taká široká oblasť, ale to navrhla pani z Modranky, nakoľko tam je hrozí problém, že by Modranku úplne dopravným systémom odstavili až nad jazd ponad
tú rýchlostnú komunikáciu, ale to si myslím, že je to také široké, pretože do toho zasahuje jednak polícia, mesto, správa ciest, ale je to návrh, aby niečo k takému nedošlo. Štvrtá oblasť je budovania cyklochodníkov. Hlavne sa tam jednalo o to, že cyklochodníky, ktoré sú už vybudované, aby boli riadne označené tými pásmi a tými značkami pre cyklistov a budovanie samozrejme ďalších cyklochodníkov. Na teraz napadá, že nie je prepoj. Spravil sa pekný cyklochodník teraz pri tej aréne mestskej, kde na Dolnopotočnej pekne vyznačený, je vyznačený cyklochodník od parku a od námestia, myslím, že to je SNP, ale cez ulicu popri súde a ten prepoj medzi súdom a tú arénu, neviem, tam sa má niečo budovať, ale myslím, že by stálo za to, aby to bolo prepojené. A posledná taká téma bola úprava chodníkov. Je to myslené tak, že aby chodníky boli upravované celoplošné nejaké určité bloky, ktoré, aby to nebolo kúskované, flakované, ale aby bol celý na šírku celého chodníku vždy, kde je ten flak, aby to bolo vybraté na tú šírku nejaké 2-3 metre, aby to bolo také ucelenejšie. A myslím, že som nevnechal nič. Záver. Chcem sa všetkým poďakovať ešte raz za ochotu prísť, za minúť tu ten čas. Strávili sme spolu 2 hodiny, za tie 2 hodiny sme si zhruba povedali, čo je participatívny rozpočet, ako by asi mohlo vyzerať pilotné kolo v Trnave. Väčšina z vás sa dostala k slovu a priniesla nejaký nápad, nejaký podnet alebo nejaký problém, s ktorým si nevie poradiť. Za čo veľká vďaka, ešte väčšia vďaka ale za vašu schopnosť počúvať a zhovárať sa, pretože bez toho sa tak či tak nepohneme ďalej. Zostali sme s relatívne s obrovským množstvom podnetov a nápadov, ktorých sme sa v prvom kole pokúsili vydefinovať nejakých 30 prioritných pre vás, ktoré zverejníme vonku a posunieme v tom zmysle, že toto zhromaždenie, ktoré začalo participatívny rozpočet v Trnave, pokladá toto za dôležité. Aby som nezabudol, ďakujem za všetky námietky, protesty, aby sa veci robili inak a lepšie. A v neposlednom rade ďakujem za takú formu istej disciplíny a ochoty vydržať a počkať, pretože bolo tu mnoho otázok, ktoré boli veľmi pragmatické a smerovali k tomu, aby bolo jasnejšie, ako sa bude pracovať a väčšina z vás, v podstate všetci z vás, aj keď niektorí z nenadšenou prímesov, boli ochotní počkať. Máme pred sebou 2,5 mesiaca na to, aby sme sa stihli stretnúť možno aj 5 krát. Ten prvý dátum sme si povedali. Ešte raz veľká vďaka za tú energiu a teraz sa ju pokúsime ďalej efektívne nasmerovať tak, aby sme na konci mája s radosťou si mohli predstaviť prvé projekty, ktoré vznikli v rámci participatívneho rozpočtu z Trnavy. Veľká vďaka všetko. Myslím, že účasť prekonala naše očakávania, aj ľudia sa zapájali, výsledkom sú veľmi príjemné námety, takže sa veľmi teším. Dojem mám dobrý, ako myšlienku poznám dlhšie, takže nebola to pre mňa nejaká novinka. A bol som zvedavý, takisto jak aj organizátori, že koľko sem príde ľudí vlastne a jak budú diskutovať, aké budú tie návrhy všetky. A teda bol som s tým spokojný, ako s tým priebehom, bol som spokojný. Som tu prvýkrát, ešte nikdy sa mi nepodarilo sa dostať do takejto situácie. Videl som veľa nových tvári a páčili sa mi všetky tieto nápady týchto ľudí zaujímavých. A veľmi zaujímalo, najviac ma asi zaujímalo rekonštrukcia skateparku v Trnave, ktorá by sa mohla stať a to je asi všetko, ďakujem vám. Ja som už o tom niečo vedel a viem, že už iniciatíva prešla teda z Brazílie aj na Slovensko a veľmi som rád teda ako Trnavčan, že prišlo to aj do Trnavy. Ja len dúfam teda, že ako tento prvý
ako by sa dalo povedať, uhlík, že rozdúcha teda tú pahrebu a neskôr teda, že to sa osvedčí, pretože je to naozaj taká veľmi konkrétna forma, ako nielen raz ísť za 4 roky a hodiť tam nejaký lístok do urny, ale naozaj, že je príležitosť pre každého človeka Trnavčana, ktorý môže prestať frflať a nejakým spôsobom sa sám aktívne zapojiť do práce, ktorá mu je blízka, ktorá mu nejakým spôsobom spôsobí nielen radosť, ale aj úžitok ostatným. Toto stretnutie som veľmi uvítala, považujem to za veľmi dobrú myšlienku, že sa vôbec takéto niečo ide robiť, že sa uplatňujú názory občanov a podnety, tieto občianske aktivity. Mali sme to veľmi pekne vysvetlené, ten úvod bol naozaj hodnotný, lebo sme zistili aj tí, ktorí sme sem prišli a neboli sme zorientovaní v tejto oblasti, že o čom vlastne ten typ participatívnych projektov je. Naozaj bola veľmi dobrá aj tá práca v tých skupinách, lebo sme uplatnili veľmi veľa nápadov od rôznych typov občanov, od mladých ľudí, ale aj seniorov z rôznych oblastí, či už kultúry, športu, alebo komunitných centier, alebo už súčasne pôsobiacich nejakých aktivít. Takže bolo to naozaj veľmi prínosné a teším sa na tie ďalšie stretnutia, ktoré budú a teším sa, že vlastne mesto Trnava tiež sa bude môcť pochváliť, že môže takýmto spôsobom rozdeľovať rozpočet. Dobre bolo. Super to bolo, že za 2 hoďky, že sme boli efektívni. Super bolo to, že v podstate sa zatiaľ neobjavili žiadne konflikty. A to, čo som vravil v tej záverečnej mojej reči, že nie len, že priniesli nápady, ale počúvali sa, rozprávali sa. A z tých rozhovorov vypadla nejaká štruktúra prvá, s ktorou začneme pracovať. Keby ten prvý message, prvý dokument o tom, že túto to je, toto zaznelo ako priority a ideme sa pustiť do práce. Myslím, že je to výborný štart, lepšie sme sa aj nemohli želať. Ja si myslím, že to má určite budúcnosť a nielen v Trnave. Myslím si, že toto je cesta.